Do nového roku by som si prijala viacej pochopenia majority voči Rómom, lebo žijú na Slovensku aj takí Rómovia, ktorí sú zamestnaní a žijú veľmi slušne. Rovnako kvalitné vzdelanie pre moje deti, ako majú aj ostatné deti, aby neboli rómske deti segregované. Medzi ľuďmi, aby bolo väčšie porozumenie, aby bola rodina, moja rodina šťastná, zdravá, by sa mali dobre a aby moja babka z Vrbova bola zdravá. Viacej pracovných príležitostí. Vyššiu mzdu za prácu. A aby sa moja rodina mala dobre, aby boli šťastní a zdraví. Pre deti len to najlepšie a veľa zdravia. Lepšie bývanie. Bývanie a prijala by som si nový byt pre chlapca, ktorý je vážne ťažko zdravotne chorý. To by som si prijala do nového roku. Lepšie bývanie. My sme v jednej izbe 15 a nemôžeme dostať byty. Chodíme na bytové, na sociálne a nedá sa tam nič robiť. Nevieme, kde sa máme obrať. Žiadna pomoc od nich není na sociálke ani na bytovom. Máte tu napríklad záchod a kúpeľku? Zatiaľ nemáme, bo nám to nechce bytové. Ja platím byt, ja to mám vyplatené aj dlžobu. A žena to nie sú peniaze, žena to nemajú mince.